srdci, aby sme si prečítali a niečo povedali zo známeho oddielu z 22. kapitoly 1. knihy Mojžišovej. Je to kapitola, ktorú myslím, že hneď vieme, o čom sa robí. Abraham a Izák. A v tej kapitoli sú také drahokamy duchovných pravd, z ktorých sa aj dnes môžeme tešiť a cítiť naše duše, uvedomujúc si, akého Boha máme. Prečítajme si teda 22. kapitoly 1. knihy Mojžišovej, čiže Genesis od 1. veršu a ďalej. A stalo sa po tých udalostiach, že Boh skúšal Abrahama a riekol mu: Abrahame, ktorý odpovedal: ja, tu som. A riekol: nože vezmi svojho syna, toho svojho jediného, ktoré miluješ, Izáka, a idi do zeme Mória, obetuj ho tam, v zápalu obeť, na jednom z tých vrchov, o ktorom ti poviem. Abraham stál skoro ráno, osedal svojho osla, pojal so sebou dvoch svojich sluhov a Izáka, svojho syna, našiepal dreva k zápalnej obeti a vstal a išiel na miesto, o ktorom mu povedal Boh. Potom na tretí deň pozrival Abraham svoje oči a uvidel miesto zďaleka. Abraham povedal svojim sluhom: zostaňte tu s oslom a ja a chlapec pôjdeme až tamto a keď sa tam pokloníme, navrátime sa k vám. Abraham vzal drevo k zápalnej obeti a položil ho na Izáka svojho syna a sám vzal do svojej ruky oheň a nôž. A tak išli obidvaja spolu. Tedy povedal Izák Abrahamovi, svojmu otcovi, a riekol: môj oče. On povedal: čo chceš, môj synu? Izák povedal: hľa, máme oheň i drevo. A kdeže ovečka na zápalnú obeť? Abraham riekol: Boh si opatrí ovečku na zápalnú obeť, môj synu. A zase nem išli obidvaja spolu. A tak prišli na miesto, ktorému povedal Boh. Abraham tam postavil oltár a poukladal drevo. Potom poviazal Izáka svojho syna a položil ho na oltár na drevo. Abraham vystrel svoju ruku a vzal nôž, aby zabil svojho syna. A je to zavolal na neho anjel Hospodinov z neba, riekol: Abrahame, Abrahame! Ktorý odpovedal: tu som, pane. A riekol: nevzťahuj svoje ruky na chlapca a neučiň mu ničoho, lebo teraz už viem, že sa bojíš Boha. A neodoprel si mi ani svojho syna, toho svojho jediného. Abraham pozdvihol svoje oči a videl, a hľa, barán bol za ním chytený v krovi za rohy. Abraham pošiel, vzal barana a obetoval ho v zápalnú obeť, miesto svojho syna. Abraham nazval meno toho miesta Jehova-Jireh, ako sa hovorí dodnes. Na vrchu Hospodinovom sa uvidí. Vtedy zavolal anjel Hospodinov na Abrahama po druhé z neba a riekol: na seba samého som prisahal, hovorí Hospodin, lebo preto, že si učinil túto vec a neodoprel si mi ani svojho syna, toho svojho jediného. Požehnám, áno, požehnám ťa a rozmnožím tvoje semeno tak, že ho bude ako hviezd na nebi, čo do počtu, ako piesku, ktorý je na brehu mora. A tvoje semeno zdedí bránu svojich nepriateľov a v tvojom semene budú požehnané všetky národy zeme, pretože si poslúchol na môj hlas. Keď čítame Božie slovo, vieš, že sa môžeme v duchu zniesť, nejako presťahovať sa do minulosti a spolu prežívať, spolu ísť s Abrahamom a Izákom, rozmýšľať, čo by oni asi mohli rozmýšľať, stotožniť sa s nimi, prežívať tie úžasné chvíle. Keď sme boli teraz vyzerali, samozrejme myslím, že minulý, nasledovných dňov budeme používať to. Keď som bol, keď som videl to aj to, keď sme boli na tom brehu oproti, keď nám pani, ktorá nás viedla, ktorá už 40 rokov žije tam vyzerali, povedal, no, asi tu bol, keď Abraham zastal so svojím synom a videl tam Jeruzalém. Keď ešte nebol Jeruzalém, videl to miesto. Tu si zastal, tu povedal svojim sluhom: točkajte, kým ja odvindiem. Je to taká dolina, možno pár hodín ešte cestovania. Abraham,
Človek viery, človek, ktorého Boh povolal. Vyjdi z Úra Chaldejského. Pôjdeš o zeme, ktorú ti ukážem, ktorú zdediš, ktorá bude pre tvojich potomkov. Abraham uveril Bohu. Keď vyšiel z toho spoločenstva, ktoré bolo modlárske, ktoré sa kláňalo mnohým Bohom, Boh povolal tohto človeka na jedno, čo sa povie, dobrodružstvo. Aby mu ukázal, aký je on. Aby skrze neho v budúcnosti oslávil svoje meno. Aby založil Izrael. Aby skrze neho boli požehnaní mnohí. A medzi nimi ani dnes, ktorí tuto sedíme. Ktorí sa tiež môžeme nazvať duchovné deti. Nášho pravca viery Abrahama. Abraham bol oslovený. Boh mu povedal, čiže oslovil Abraham. Nebolo to prvýkrát, že Abraham počul Boží hlas. Ako to bol hlas, nieme si predstaviť, ako tichý, ale Abraham rozpoznal medzi inými hlasmi, ktorí boli vokol neho. Toto je Boh, ktorý mi hovorí. Čo mi chce povedať? Abraham, ako vieme v minulých kapitolách, prosil Boha o potomka. Aj sami robil na tom, aby dostal potomka, syna, dostal z Hagary, ale potom prišiel aj Izák. Ten milovaný, ten zasľúbený, to, čo nebolo možné, že sa stane. On po kročilom roku, jeho manželka Sára tiež. To bol div, absolútny div, že sa dieťa narodilo v takom už starobe, v takom veku. Mal toho jediného Sáry. Abraham odpovedal, hľa, tu som. Tu som k dispozícii. Čo mi chceš povedať? Nás oslovuje Boh, aj nás podľa mena volá, počujeme jeho hlas. Ten tichý hlas, ktorý hovorí do našej duši. A sme schopní rozoznať, Bože, chceš, aby som sa zastavil? Čo mi chceš povedať? Kde mi chceš viesť? Vieme aj túto výpoveď, že sa opakuje aj niekde inde, kde Syn Boží odpoveda, tu som. Tu som, aby som konal vôľu tvoju, Bože. O mne je zapísané ešte pred založením sveta. Boží Syn bol hotový konať Božiu vôľu. A my sme povolaní na to, aby sme konali Božiu vôľu. Hľadajte najprv kráľovstvo nebeské. Kráľovstvo Božie. To je prvé, čo má byť v našom živote. Aby sme boli tí, ktorí uskutočňujeme, ako čo Pán Ježiš učil, modliť sa svojich učeníkov, ako je voľa tvoja na nebi, aby bol aj na zemi. Kde na zemi? Niekde ďaleko, niekde tam? Nie, tu, v mojom srdci, v mojom živote. Aby som poznával Boha. Aby som žil s ním. Aby som sa na neho vždycky spoliehal. Abraham sa učil. Už je, čo sa povie, veterán. Už prežíval mnohé chvíle s Bohom. Mnohé skúšky, pády. Nebo ho učil. Poznanie, to mi Boh hovorí. Ale hovorím o niečo veľmi divné. Aby teraz zobral svojho syna. Toho svojho jediného, ktorého miluješ. Aké zaujímavé oslovenie jediného, ktorého miluješ, svojho. Či nebol aj Izmael jeho? Či nebol aj on jediný? Nemiloval aj jeho? Nie, Izák bol synom zasľúbenia. Darovaný samým Bohom. Div sa stal. Skrze neho mal byť požehnaný národ budúce pokolenia. Skrze neho Boh uskutočnil svoj plán spasenia.
Abraham pravdepodobne ešte to nevedel. My, ktorí žijeme teraz, ktorí čítame Božie slovo, ktoré bolo napísané pred 4000 rokmi, poznávame, ako Boh odhaľoval svoj plán spasenia pomaly. Ako uskutočnil svoju voľu skrze Adama, Noácha, Abraháma, sudcov, Dávida, nakonci skrze Ježiša. Zober tohto svojho jediného, ktorú miluješ. A idť do zeme moria, obetuj ho tam na zápalnú obeť. Na jednom z tých vrchov, o ktorom ti poviem. To je nezmysel. To, čo Boh dal, aby som ho obetoval. Tak mnoho rokov čakal, keď sa má dať vrátiť Bohu na takýto spôsob. Veď zákony si vieme z Nového zákona, tak aký je toto úžasný obraz na samého Boha, Otca, nebeského Otca a jeho Syna, toho jediného, jednorodeného, Krista, ktorého on neskôršie dal. Nečítame nejaký protest, že Abraham povedal, no počkaj Bože, ako to teraz, to je nezmysel. Hneď skôr ráno. Vidíme jeho poslušnosť, jeho dôveru Boha. Že mu dôveruje aj napriek, čo sa to prieži jeho logiky. Že by dal, že by obetoval svojho jediného, milého syna. On hneď koná, čo mu Boh hovorí. Hneď skôr za rána osedlal svoje osla, pojal sebou sluhov a ide. On má už skúsenosť, ako sa ide s Bohom. Ako ho Boh vedie. Keď vyšiel z úra chaldejského, keď prišiel do zasľúbenej zeme, keď išiel do Egyptu, Abimelechovi a vrátil sa. On cestoval s Bohom. Teraz ide a pozná. Boh mu dal, aby poznal to miesto. Ten tretí deň pozdvihlo Abraham slovo, že uvidel miesto zďaleka. Je to krásne mesto. Teraz určite inak to vyzerá, ako to bolo vtedy. Nemôžeme sa ani predstaviť. To mesto Moria. To mesto obeti. Neskôršie vieme, že aj Dávid na tom istom mieste okolí obetoval, aby sa zastavil Boží hnev, keď anjel z húbca začal zabíjať pre hriech Dávida. On ho neskôršie vieme, že tam na tej hore Mória bola aj Golgota. Ale tu je ako prvýkrát ukázané na tomto mieste, na tomto geografickom bode, na našej zemi. Je také miesto, kde bol Abraham, kde bol Dávid, kde bol Ježiš, kde bol obetované. Tuto prvýkrát vidíme, že syn mal byť obetovaný. Vidíme aj vieru Abrahama, ktorý hovorí svojim sluhom, keď sa pokloníme, navrátime. Nevravel, keď sa pokloníme, navrátim sa v jednotnom čísle. Ja samý, keď obetujem svoje syna. Keď sa navrátime, spolu sa vrátime. Božie slovo nám hovorí, že už Abraham dôveril, že bude skriesiť, že nejako Boh zachráni, alebo skriesi toho syna, ktoré obetuje. Je to úžasný obraz na to, čo v budúcnosti sa odohrá po troch dňoch. Keď bol obetovaný pravý, jediný, Boží syn. Zaujímavý je dialog, tento rozhovor medzi Abrahamom a Izákom, kde Izák
oslovuje svojho otca. Hľa, máme oheň i drevo, a kdeže je ovečka na zápalnú oveč? Musíme si uvedomať, že Izák je nie 5-6 ročný chlapec. Izák je tu pravdepodobne tínejdžer, možno 14, 15, 16, 17 rokov, neviem presne. Je to už chlap, silný, dospievajúci. On logicky rozmýšľa, no určite videl Abrahama Drio, keď obetoval. Tu je niečo, čo sa povie smrdí. Máme nož, máme drevo. Ale kde je ovečka? Všimuje si, čo chcem aj najviac dôrazniť dnes večer, tú výpoveď. Boh si opatrí ovečku na zápalnú oveč. Boh si opatrí. Boh uvidí. Boh vidí už dopredu. Je to taký výraz, aj neskôrčí, čo sa hovorí, čo tu v 14. verši, keď Abraham nazval to meno Jehova Jire. Na vrchu Hospodinovom sa uvidí. Má to niečo spoločné s našim zrakom, vidom. Boh už vidí dopredu, čo sa stane. Vtedy videl, aj teraz vidí. Dopredu, čo sa stáva. Pre neho aj tá, ten dej, že Pán Ježiš ako jediný Boží syn bude tam obetovaný. 1000 rokov neskôršie. Za neho to a už bolo ako minulosť. On už uvidel. On sa postaral. Akého krásneho, múdreho Boha máme. Boha, ktorý kontroluje naše dejiny. Ktorý pozná naše životy. Od počiatku do konca. Ešte dvojče sme sa narodili. Ktorý vie, ako sa volali. Ako meno nám dajú naši rodičia, ja sa tak budem volať. Nie náhodou. Boh už to poznal. Videl. Boh vidí. Dopredu. Boh si opatrí. Boh vidí tú ovečku, ktorá bude prinesená. A išli obidvaja spolu. To sa opakuje dva raz. Išli obidvaja spolu. Pán Ježiš povedal, ja a Otec sme jedna. Dielo spasenia, to dielo, že Boží syn bol obetovaný ako obeť zmierenia, to bol Boží plán. Spoločne vykonaný. Od počiatku vidíme ducha, ktorý zaplnil Máriu, aby to splodené v nej bolo nazvané synom najvyššieho, večný Boží syn. Boh sa stal človekom. Na svoj obraz nás stvoril Boh. A on sa stal ako tým obrazom. Svojho ducha vložil do nás. I sám Ježiš sa stal človekom z krvi, mesa. S nami sa stotožnil. S nami prebýval. S nami žil. Išiel spolu so svojím nebeským Otcom. S duchom, ktorý ho viedol aj do púšti, aj z púšti, ktorý ho posilňoval. Išli spolu. Dielo spasenie, dielo vykúpenia je 100% Božie dielo. Boha Otca, Syna, Svätého Ducha. Idú spolu. V tomto príbehu vidíme, že prišiel ten moment, keď Abraham zobral svojho syna, keď ho poviazal. Môžeme si predstaviť toho Izáka, ako sa dobrovoľne dáva, ako sa nespiera. On poviem, to bol už iné, že to nebolo dieťa, bol to chlapec. Chlapec už skoro ako človek. To je dobré, aby ho
jeho otec položil na obeť, ktorý čaká, že bude zabitý? Boh to nedovolí. Áno, vieme, že Boh sa protivia, aby boli ľudské obete prinášané. Toto bola úžasná skúška pre Abrahama, či mu bude dôveriť do konca, do poslednej sekunde. A keď zdvihol tú ruku s nožom, aby zabil svojho syna. Boh odpovedal, nie ste ho svoje ruky na chlapca, neučím mu ničo, lebo teraz už viem, že sa bojíš Boha. A neodopril si ani svojho syna, toho svojho jediného. Mnoho rokov neskôršie bol iný syn položený na oltár, na drevo kríža. Ale tej chvíle on sa zomrel. On bol zabitý. Prebodnuté ruky, prebodnuté nohy, prebodnutý bok, trňová korona. Boží syn ležal na Božom oltári, na kríži, na tom potupnom kríži. Neušetril Boh svojho syna, aby vykonal dielo spasenia pre nás. On to drevo videl. Boh to drevo predsvetel svojej múdrosti, ktorú my svojim rozumom nemôžeme pochopiť. Abraham pozdvihol svoje oči a videl hľa barán pozaním, chytený v krvi za rohy. Nebol baránok, bol to barán. Bol to už dospelé zviera, čo nám tiež hovorí, ako dopredu, už je to vykonané. Už je obeť barán. Boh videl dopredu toho Božieho baránka. Tam na kríži. Abraham pošiel za barána, obetoval zápalnú obeť, miesto svojho syna. Miesto. Na miesto Izáka bol obetovaný barán. Nevinné zviera, ktoré Boh predvedel tam. Boh dal. Boh sa postaral aj v tej chvíli pre Izáka, aby on nebol zabitý, ale aby bol zabitý ten barán, ktorý je zapletený rohami do krovy v tom. Neviem, ako to bolo, rastlina. Zaujímavé, keď sa hovorí o rohoch. Po židovské je to šofár, v ktorom trúbi. To je taký zakrútený roh. On sa používa na trúbenie, ale tiež vidíme, že oltár, na ktorom boli prinesené obeti staré zmluve, mali rohy. Niekoľko veršíkov si môžeme prečítať. A možno si Izraelci, Židia pripomínali rohy tohto barana, ktorý namiesto Izáka bol obetovaný, ktorý zomrel, ktorý bol zabitý namiesto Izáka. Čo nám od počiatku hovorí, že Boh sa pozeral, aby niekto iný nevinný zomrel na našom mieste. Druhej Mojžišove 27. kapitoli, druhý verš hovorí o obeti oltáre na zápali. Spravíš oltár, 27. kapitola, kniha Exodus, čiže druhá Mojžišova. Spravíš oltár zo štimového dreva, 5 laktov bude jeho dĺžka, 5 laktov šírky. Oltár bude štvorhraný, na jeho výšku bude 3 lakte. A spravíš mu jeho rohy na štyroch jeho uhloch. Z neho budú jeho rohy, pokrieš ho medou. Tretia Mojžišova, 4. kapitola. Je to mnohé iné, ja to spomínam len niektoré.
3. Mojžišova, alebo Levitský, 4. kapitola, 7. verš tiež. A kňaz dá z krvi na rohy oltára, na ktorom sa kadí, kadí vo voňavých veci pred Hospodinom, ktorý to oltár je v stane zhromaždenia a všetku ostatnú krv junca vylieje k základu oltára na zápaly. Kropili sa krvou tie rohy oltára. Či nám to nepripomína Pane Ježiša, toho Božieho baránka, ktorý bol na oltári, Božom oltári, jednom za náveky, prinesený. Boh to videl ešte už dopredu, že krv jeho syna bude na kríži. Že ten oltár bude pokrpený krvou. Rohy boli používané, aby trúbili, aby sa trúbilo, aby sa zvestovalo povel vojenský napríklad, aj teda knihe Jozvy, máme 6. kapitoli 5. verše, keď bolo Jericho napríklad dobité, že išli kňazi a čo robili. Stane sa, 5. verši, 6. kapitoli Jozvy, keď sa bude dlho trúbiť na roh plesania, keď počujete zvuk trúby, skríkne všetok ľud všetkým krikom a vtedy padne mor mesta na svoje mesta. Ľud pôjde hore, každý muž prosto pred seba. Roh víťazstva, roh plesania, Boží baránok. Skrze neho máme víťazstvo. Víťazstvo nad hriechom. Víťazstvo v živote. By sme žili podľa jeho vôli. On nám dáva silu. Skrze jeho ducha. Boh nás utvoril, aby sme žili s ním. Aby sme išli spolu. Predzvedel baránka. Predzvedel Mesiáša. Ktorý na našom mieste zomiera. Pre nás hriešných, nečistých. On, svätý Boh, dáva to najmilšie, dáva jedinečné, dáva svojho syna. Aby sme v ňom žili, aby sme sa v ňom radovali. Aby on bol roh nášho spasenia, našej radosti. Roh plesania. Žalmista Dávid, aj v 18. žalmi to píše, ale historicky sa to udialo 2. Samuelovej, 22. kapitoli, kde on ospevuje svoje víťazstvo nad Filištínmi. 2. Samuelova 22. kapitola. Dávid hovoril Hospodinovi slova tejto piesne v deň, ktorý ho vytrhnul Hospodinu z ruky všetkých nepriateľov i z ruky Saula. Riekol, Hospodin je mojou skalou, mojím hradom, je mi mojím vysloboditeľom, je Bohom mojej skaly, ku ktorému sa utiekam, mojím štítom, rohom môjho spasenia, mojou vysokou pevnosťou a mojím útočisťom. Môj spasiteľu, zachraňuješ ma od ukrutnosti. Aké odovzdanie sa, aká dôvera Božieho muža Dávida. V posledných rokoch sa veľmi veľa vykopávkov robia v meste Dávidovom. Je to úžasné archeologické mesto. A tie múry, ktoré objavujú teraz, je to úžasné. Ako je to stavené. Ako je to krásne. Keď Dávid tu píše mojou vysokou pevnosťou. On mal pevnosť, on mal, vybudoval. Šalamón vybudoval chrám, múry, tie kamene, ako budete vidieť, niektoré z tých kameňov majú 200 tón. Ako to oni budovali, neviem, aké mašinérie používali, ako obrábili. Lebo Dávid vidí viac než materiálny hrad a útočisko, pevnosť,
On hovorí o Bohu. Toho, ktorého nevidí, ale ktorý je prítomný a duchovne ho vidí. Ktorý mu dáva víťazstvo, ktorý dáva smelosť, aby zvíťazol nad každým nepriateľom, boli to Filištínci alebo iní. Dávid povie Bohu. Ako sme si čítali aj Abrahamovi, tvojom semene budú požehnané všetky národy zeme. Prečo? Prečo si poslúchol na môj hlas. Že si bol poslušný. Že si mi poveril. Ako Abraham, tak aj Dávid. Nebol stále poslušný Dávid, vieme, že on mal pády. Ale Dávid bol človek podľa Božieho srdca v tom zmysle, že bol vždycky hotový činiť pokánie a pokoriť sa. Ktorý kráľ kľačí na svojich kolenách? Dávid. Dávid uznal, ja som nič. Hospodine, ty si moja skála, ty si moja pevnosť, ty si moja útočiska. Tak aj my, tak aj ty ja máme hovoriť, Hospodine moja sila, Hospodine moja skála. On, ktorý pre mňa zomrel na mojom mieste, ktorý ma tak miloval, ktorý je mojim pastierom, ktorý je mojim vodcom, ktorý ma vedie dobre na tých dobrých pastvách, ktorý mi dáva svoje živé slovo, ktorý chce, aby som víťazil, aby som trúbil onom o spasení, ktoré som zažil. Skrze Abrahama budú požehnané všetky národy zeme. Skrze jeho semeno, tvojom semene, jednotlivo. To seme, vieme, že na konci bol to Ježiš, ktorý bol narodený ako dokonalý človek, ako dokonalý Boží baránok. Spolu s Bohom, s Otcom, spojený, aby vykonal ten najväčší zázrak, zázrak spasenia človeka. Stvorenia toho najvyššieho, ktorý najviac padol, ktorý odhodil svojho stvoriteľa, lebo ho neodhodil. Koho bola? Abrahame. Miro. Každého podľa nás, každého z nás podľa mňa nás volá. Kde si? Tu si. Pôjdeš za mňou? Budem ťa viesť, aj keď sa zdá nelogicky, čo zahľadám, žiadam od teba. Dôveruješ mi? Boh už vopred vidí, čo sa deje, čo sa bude diať v našom živote. Aké choroby bude mať, kedy sa nám auto pokazí. Boh vie, či mu budeme ďalej dôverovať. Budeme? Budeme? Abraham sa užil žiť, nažívať s Bohom, chodiť s Bohom a zažil úžasné veci, že keď dá Bohu to, čo mu on dal, toho najmilšieho, Boh ešte viacej požená. Učiní ho požehnaním, ako nesníval. Boh aj skrze nás, skrze teba aj mňa, chce požehnať iných. Keď chodíme v blízkosti s ním, keď mu dôverujeme, keď to sa vidí, aby aj druhý boli zasiahnutí, požehnaní. My sme zišli do toho požehnania, ktoré Abraham mal, Izrael. My sme tiež Božie deti, Boží národ, jedinečný. Boh má ešte svoje plány so svojím ľudom. Aj s nami, samozrejme. Keď žijeme v ňom, keď žijeme s ním. Tak ako sa Boh postaral, ako videl, predsvetel, tak buďme pozbudení, že Boh vie aj v našom osobnom živote dopredu, čo sa stane. Dokiaľ chce, aby sme žili, on to vie. Ale či budeme s ním, či pôjdeme s ním spolu. On prezrel všetko, čo najmä potrebné, postaral sa, aby sme žili ten
život viery, ako náš praotec Abraham a mnohí iní. Nech Pán ďalej pôsobí v našom živote, aby sme žili v jeho sile. Ako Jozua, víťazne, ktorý zaujal ten, aby sme my zaujali každé pevnosti, ktoré sa nám priečia na našej duchovnej ceste. Je to nedôvera, choroba, nestálosť, depresia, akýkoľvek nás trápi. Boh chce, aby sme s jeho pomocou boli víťazi. Lebo žijeme s ním, ktorý je najväčší víťaz. Nech mu ešte jedna sláva na všetko. Amen.